Pozdravujem, moje meno je Marek Sobkuliak a pre spoločnosť LR pracujem už 19 rokov. A dneska si chcem s vami prejsť štartovací seminár, to znamená, pokiaľ ste čerstvo zaregistrovaní alebo vás zaujíma nejaká obchodná príležitosť, tak mám tu pre vás možno veľmi zaujímavých 40-45 minút a verím, že si vypočujete a pozriete moju príležitosť do konca. Zazdielam s vami obrazovku a poďme na to. Tak, predstavený už som bol, povedal som, moje meno je Marek Sobkoliak, som platinový organizačný manažér. LR-ku sa venujem v podstate profesionálne, to znamená, že nechodím do práce a nič iné nerobím 18 rokov. Som narodený v Martine, som absolvent Vojenskej akadémie v Liptovskom Mikuláši. 4 roky som bol aktívne dôstojníkov a som šťastne ženatý. Možno taká zaujímavosť, naozaj bol som vojakom, nikdy predtým som žiadny multilevel nerobil a toto bol môj jediný a prvý multilevel, ktorý som kedy robil a robím. Tak, možno taká prvá otázka, samozrejme, keďže to nie je na život, tak je to tak, že si ich dám sám a sám si aj odpoviem. Niekto z vás možno tento seminár dostal, že si ho musí pozrieť, niekto z vás môže byť zvedavý, niekoho zaujíma motivácia, samozrejme. Takže priatelia, ak sa vám dá, ja viem, že to je online, ale v konečnom dôsledku by bolo veľmi dobré, keby sa vám podarilo si niekde sadnúť, dať si kávu alebo vínko alebo niečo dobré a nájsť si naozaj 45 minút na seba, aby ste proste naozaj si tú príležitosť pozreli tak, ako sa má pozrieť, aby to nebolo povrchné, aby ste pritom nerobili rôzne iné veci a aby naozaj, ak to je šanca pre vás, aby vám to naozaj utkvelo a aby človek naozaj mohol začať a reálne zhodnotiť, či to šanca pre neho je alebo nie je, priatelia. Je to príležitosť naozaj pre každého z vás, nerozlišujeme, či ste dáma alebo či ste muž, koľko máte rokov, koľko máte detí, či viete jazyky a tak ďalej, nič také tu nikoho nezaujíma. Je tu neobmedzený príjem, to znamená, že niekto z vás môže zarábať 100 eur mesačne, ale sú tu ľudia, ktorí majú aj vysoko cez 10-20 tisíc eur mesačne. Flexibilná pracovná doba, to znamená, robíte koľko chcete, hlavne popri práci, napríklad keď človek začína, alebo popri materskej dovolenke, keď viete, že o rok alebo o rok a pol máte ísť do práce a neviete si predstaviť, že by ste šli do práce, tak v podstate môžete skorej začať prostredníctvom online, začať robiť tento biznis a postupom času naberete v podstate na sile a možno keď už tá materská skončí, tak v konečnom dôsledku možno ani do žiadnej práce nenastúpite, nemáte to typického šéfa, komu by ste sa museli zodpovedať za výkony. Veľa ľudí tu získava rôzne ocenenia, to znamená rôzne certifikáty, a rôzne výlety, súťaže a tak ďalej. Môžete si vybrať služobné auto podľa vašich potrieb od istej úrovne. Každý rok je tu firemná dovolenka pre organizačných manažérov a vyššie, 13. plat. A k tomu všetkému, priatelia, získate ľudí okolo seba, ktorí vás budú mať radi. Budete robiť s tými ľuďmi, ktorí chcú s vami robiť. Môžete si vybrať nejako v bežnom zamestnaní, že ste nejakých ľudí dostali a musíte s nimi vychádzať. A priatelia, získate ešte aj spriaznenú osobu, to znamená človeka, ktorý vám bude pomáhať. Je to obyčajne človek, ktorý vás do tohto obchodu zaregistroval. Tak poďme na to ďalej. Nájsť si tých 45 minút som už spomenul a preto hlavne v dnešnej dobe, keď každý sa niekam ponáhľa a každý by chcel niečo vidieť za 10 minút, priatelia, preto vám to chcem vysvetliť seriózne a naozaj trvá to dlhšie, ale budete to mať naozaj ten pravý obraz. Preto naozaj, ak sa dá, ak potrebujete okuliare, zoberte si okuliare, pustite si ma cez televízor alebo cez počítač, alebo si dajte nejaké vínko a naozaj si na to nájdete čas, kľudne, keď to nejde teraz, kľudne si na to nájdete čas večer, ale naozaj pozrite si to zodpovedne, aby potom, keď napríklad o 5, 10, 15 rokov budete vidieť našich manažérov na našich služobných autách, aby vám to potom nevadilo, že ste si to aspoň dobre nepozreli a nevyskúšali ten obchod. Takže firma LR. Ja som prakticky chodil do práce od roku 2007, 3 roky v práci, veľká snaha, zarábal som nejakých 1000 eur mesačne, šetril som si, potom mi troška pridali a tak ďalej, odložil som si nejakých 200-250 eur, podotýkam, bolo to v roku 2007, takže to je ako keby to bolo dneska 500, takže taký normálny rádový vysokoškolák, ktorý skončil školu, za rok som si ušetril 3000, za 3 roky 9000 a potom prišla autonehoda, ktorá mi všetky moje úspory vymazala a tu nastalo také troška vytriezvenie a také zamýšľanie sa proste nad tým životom, nad tým môjim príjmom. Hej. Dal som si také otázky, ako vyzerá môj kariérny rast vo svojej práci. To samé by som sa chcel spýtať vás, priatelia, ako dlho ste vo svojej práci a ako vyzerá váš kariérny rast, kde vlastne po tej materskej nastúpim. Je to možné vôbec s 2 deťmi, s 3 deťmi chodiť do tej práce, čo som chodil predtým, bude mať kto chodiť do škôlky, zo škôlky, bude sa mať kto s nimi učiť a tak ďalej a tak ďalej. Koľko si odložím za najbližšie roky, to znamená, odložím peňazí, myslím v podstate toľko, ktoré nepoužijem potom na nejaké nedoplatky, ale ktoré si dokážem reálne investovať do svojej budúcnosti. A otázka je, či vám to stačí alebo nie.
Ja som si povedal, že mi to nestačí a pokiaľ si chcem postaviť rodinný dom, mať slušné auto a slušný život, tak som zistil, že 1100 eur to v podstate už vtedy, pred 18 rokmi, jednoducho nepôjde. Tak som si začal tvoriť také zadné dvierka, samozrejme najskôr to boli také jednoduchšie zadné dvierka, to znamená, bolo to včely alebo zemiaky, ale asi viete, že na tom sa jednoducho zbohatnúť nedá. Tak som sa prakticky zaregistroval do LR. Išiel som na živý štartovací seminár, takto ako vy teraz vidíte online. Tie semináre sú aj živé, išiel som tam a v podstate nechcel som tam ísť, nezaujímalo ma to veľmi, v podstate, lebo som bol zaregistrovaný len tak na produkt, ale v podstate, keď som videl tento graf, tak všetko mi nejakým spôsobom doplo. Na tom grafe bola pyramída, ktorú teraz vidíte. Tá pyramída je bežne v živote, je absolútne všade, keď si tak zoberiete, je v štátnej správe úplne geniálna, hej, čiže to zdravotníctvo, školstvo, armáda, policajný zbor a proste všetko, všade je proste niekto niekomu nadriadený. A ja som si tu dal takú pyramídu, respektíve vtedy tam bola takáto pyramída študent, učeň, zamestnanec, vedúci, riaditeľ a majiteľ. K tomu zodpovedal vek a príjem, to znamená, študent si dokáže zarobiť niekde okolo 300 eur na brigáde, zamestnanec v dnešnej dobe minimálne tých 1000 eur v čistom a potom samozrejme človek môže byť aj vedúci, kde už máme nejakých 1800 v čistom, priatelia. No a potom tu prišla veľká hrubá červená čiara, kde v konečnom dôsledku už ten človek jednoducho nejak kariérne rásť ďalej nemôže. A 9 z 10 ľudí sa v živote nestane riaditeľom, alebo 99 ľudí z 100 sa v živote nestane riaditeľom ani majiteľom a končí na pozícii vedúci. A potom v konečnom dôsledku už ten príjem vyzerá plus minus rovnako, možno o infláciu ide postupne hore a okolo 60. 65. roku života človek prichádza do dôchodkového zabezpečenia, kde bohužiaľ dneska je ten dôchodok niekde okolo 600-700 eur. A tu bolo krásne povedané, že človek po 40 rokoch aktívnej práce skončí tam, kde kedysi začínal. Čo je naozaj, tu mi to trošku doplo, že naozaj bohužiaľ je to tak. A my, ktorí máme okolo 40 rokov dneska, tak bohužiaľ neviem a nie sme si ani istí, či ten dôchodok nejakých 700, 800, 900 eur, ako je to dnes, vôbec bude. Hej, takže preto som zistil, že treba robiť niečo inak, niečo navyše a tak ďalej. Takže prišla firma LR, v tom čase bola 22 rokov na trhu, je v 30 krajinách, to znamená naozaj človek môže to svoje podnikanie rozvíjať kdekoľvek z týchto krajín, ale samozrejme prioritné je vaše rodné mesto, hej, potom možno vaše okresné mesto, potom možno, že môžem zobrať, že vaše krajské mesto a potom to Slovensko a potom môžeme ísť samozrejme troška aj do zahraničia, ak tam máte niekde nejakých známych. Výroba produktov je pravidelne kontrolovaná, máme rôzne certifikáty, ktoré tu ale dneska pre krátkosť času veľmi rozoberať nebudem, ale samozrejme viete si to dohľadať. Náš sortiment tovaru je veľmi zaujímavý, pretože ja ako strojný inžinier by som možno, že kedysi radšej predával nejaké motorové oleje, ale priatelia, ten sortiment je tu naozaj od dieťaťa až po dospelého, to znamená, ako sa v úvodzovkách obchodne povie, ten obrad vieme robiť na každom. Hej. Máme tu vône a nimi sme aj začali v podstate, to znamená luxusné parfémy za fantastické ceny, pretože sme sami výrobcovia, nemáme reklamu, veľký obchod ani malý obchod a tým pádom ten náš parfém stojí polovicu a niekedy aj tretinu z toho, čo by stal bežne v parfumérii. Mimochodom je takýto tester vôni, viete si ich doma vyskúšať v pohodlí domova a potom vybrať a respektíve kúpiť alebo nekúpiť nejakú vôňu. Čo je dôležité, keď si nejakú vôňu človek vyberie, väčšinou pri nej zostane aj niekoľko rokov, takže ten obchod je veľmi jednoduchý. Pleťová telová kozmetika. Tu máme v podstate celé ucelené rady rôznych naozaj luxusných špičkových krémok. Spomeniem zlato, kombinácia zlato, hodváb, diamantový prášok, aloe vera gel, mikrostriebro, nanoporovité striebro. Čiže naozaj môžem povedať luxusné krémy pre pánov, takže kto chce si tu naozaj určite svoj krém nájde. Môžem sa na to pozerať ako ja kedysi, čo ja s krémami, ale žiadna dáma v podstate si nevie predstaviť deň a už aj čoraz viacej chlapov, že by vôbec nepoužili nejaký ten krém, tak prečo nie ten náš? Dieta. Dneska vieme, že 6 z 10 Slovákov trpí už naozaj obezitou, nie nadváhou, ale obezitou. To znamená, viac ako polovica Slovákov má BMI nad 30, môžem povedať. A pre nich máme naozaj fantastické a ucelené riešenie, kde máme kompletne náhradu stravy. To znamená, dokážeme naozaj človeku veľmi výrazne pomôcť redukciou jeho hmotnosti, veľmi zdravým a šetrným spôsobom, to znamená, nedostaví sa potom ten tzv. Jojo efekt a tak ďalej. Učíme tých ľudí sa stravovať, je tam aplikácia, naozaj sú tam veľmi chutné koktejly, polievky, lupienky, večer proteín, čaj a tak ďalej. Čiže naozaj môžem povedať, že luxusná dieta. Samozrejme máme to vyskúšané na veľa ľuďoch, vieme tí ľudí potom predtým aj odmerať na prístroj InBody, kde v podstate je to špičkový lekársky prístroj a naozaj tí ľudia vidia pekne postupne z čoho a ako chudnú.
Ďalej tu máme aloe vera gel, takže naozaj rôzne druhy, v podstate keď tak spomeniem, ale všetky majú 90% a viac čistého aloe vera gelu a máme tam buď potom pridaný kolagén, alebo žihľavu, alebo med, alebo broskyňa, alebo ako vidíte zázvor. Každé slúži potom trošku na niečo iné, ale ten základ aloe very naozaj dneska nájdete na internete a v podstate v tele je to taký čistič, naozaj čistí hrubé črevo, tenké črevo, obličky, pečeň, to znamená ľudovo detoxikuje organizmus. Vidíte, že štartuje a posilňuje imunitný systém. Naozaj, pokiaľ to človek začne piť, tak vidí na sebe po nejakom tom čase rozdiely. Trvá to možno 2-3 mesiace, kde ten človek naozaj vidí, že má lepšie vlasy, pokožku, nechty, že pravidelnejšie možno chodí na záchod. A dajme tomu, ak dovtedy nechodil. A rôzne ďalšie veci, rôzne chronické ochorenia sa potom zlepšujú a samozrejme človek musí vyskúšať a dlhodobo užívať a naozaj ten rozdiel bude vidieť. K tomu nám slúži veľké množstvo videí, ktoré si viete o jednotlivých druhoch aloe vera gelov pozrieť. Zanesený organizmus je ornou pôdou pre všetky druhy chorôb, jeho prečistenie preto by najmä v súčasnej dobe malo byť samozrejmosťou. Napriek tomu bohužiaľ na svojom zdraví šetríme najviac. Preto hovorím stále vždycky, keď zasvieti kontrolka výmena oleja v aute každý rok, tak človek ide a ten olej vymení, dá za to 200, 300, 400, záleží, aké máte auto, euro, ale keď vám svieti kontrolka, priatelia, a ona vám bohužiaľ svieti, akurát, že je to tak, že bolí hlava, tak si dám posle tabletku, alebo som po obede hneď ako sa najem unavený, tak si dám 1-2 kávy, alebo v podstate mám rôzne kožné výrážky na tele, kde vidíš, že telo niečo deje, alebo nechodím pravidelne na záchod, alebo chodím veľmi často na záchod. Ako hovorím, prudko môžu začať vypadávať vlasy. Telo dáva rôzne signály, rôzna únava, že v podstate naozaj niečo sa s ním deje, ale v podstate my už potom použijeme, či už je to moderná medicína alebo nejaké pozbudzovacie veci na to, aby sme to nejakú tú kontrolku prelepili, ako sa povie, a ten olej nemenili, ten olej v úvodzovkách, pretože každý človek by mal raz ročne vypiť aspoň 6 litrov aloe vera gelu alebo držať nejaký dlhší a výraznejší pôst, aby sa tomu telu naozaj odľahčilo, aby sa zdetoxikovalo a vyčistilo. Tak, ďalší produkt, ktorý tu veľmi máme, ktorý je veľmi predávaný a veľmi pomáha, je kolostrum, priatelia, či už je to tekuté alebo tabletkové. Naozaj všetci vieme, že je to hlavne pri malých deťoch využívame, pretože to veľmi rýchlo zvyšuje imunitu, deti potom chodia pravidelne do škôlky, menej chýbajú, ale aj rôzne ťažšie autoimunitné ochorenia, pokiaľ sa týka naozaj nejakých úrazov alebo proste ja neviem, nejakých takých, že treba operáciu a tak ďalej, takže veľmi rýchlo vie pomôcť s hojením tej danej rany, aby človek bol rýchlejšie fit, aby po operácii nevznikli rôzne zápalové ochorenia, ale taktiež využíva sa pri nádorových ochoreniach, alergii, ako vidíte. Takže aj tak k tomuto máme tiež veľké množstvo videí a nechcem tu dneska o tom až tak rozprávať, ale naozaj vieme si o tom pozrieť a dočítať. Ďalej máme celú radu ďalších produktov. Za zmienku naozaj stojí Super Omega, ktorú by dneska mal brať každý človek po 30-ke, môžem povedať možno aj skôr, pretože naozaj bohužiaľ každý druhý z nás zomiera na srdcovo-cievne ochorenia a sme vnútrozemský štát a nejak sa nám nedarí ryby užívať každý deň alebo každý druhý deň. Preto by sme tie omegy mali nejakým spôsobom dodávateľu. Napríklad Reishi Plus, najúčinnejšia vec nájdená v prírode na nádorové ochorenia, alebo teda naozaj, pokiaľ človek je aj potom, alebo aj počas toho ochorenia, veľmi výrazne pomáha s bojom proti metastázam a tak ďalej, probiotika, probalansy, takže naozaj celá rada rôznych produktov, o ktorých samozrejme vám povie váš človek, ktorý vás priamo zaregistroval. Máme celú radu pomôcok, ktoré slúžia potom pri predaji, či už je to lexikon produktov, dá sa povedať náš Discovery Box, Collection, potom máme rôzne DLC, týždenné ponuky a tak, takže samozrejme tam je to potom len na vás, či to budete chcieť pracovať vo väčšom a tak ďalej, potom sa vám povie, koľko čoho by ste mali mať, čo by ste s tým mali robiť. Naše výhody samozrejme máte trvalý alebo hlavný príjem, to záleží samozrejme na vás, či pôjdete na hlavný alebo na vedľajší. Ja som rok robil popri armáde, alebo necelý rok, potom som samozrejme z armády odišiel a venoval sa tomu naplno, takže je to len ale na vás, môžete si to budovať rok, 2, 3, 4, 5 a môže to byť príjem, respektíve táto firma, pokiaľ začnete robiť seriózne, je firma na celý život, to znamená, bude len ale na vás, ak sa k tomu postavíte. Vysoká kvalita produktov, na to slúži to, že máme veľké množstvo certifikátov a hlavne sme 40 rokov na trhu, pretože trh je takým ako by som povedal, rozhodcom, lebo ak produkt nie je kvalitný, tak jednoducho firma nemôže fungovať 40 rokov a už vôbec nie v 30 krajinách, pretože v Nemecku, kde všetky produkty vyrábame, to je tiež veľmi dôležité spomenúť,
tak v podstate je oveľa väčšia konkurencia v doplnkoch výživy ako na samotnom Slovensku, ale naozaj umiestňujeme sa pravidelne medzi najvyššími priečkami, získavame rôzne ocenenia za rôzne produkty, ktoré tu jednoducho máme. Stále sa opakujúci odbyt, to je možno najväčšia výhoda tohto odvetvia, pretože naozaj máme zubné pasty, napríklad zuby sa umývajú každé ráno, potom si žena naniesie denný krém, potom si naniesie make-up, tak tiež máme, potom si dáme pod pazuchu niečo, dezodorant, potom si dáme parfém, potom kto bere nejaké lieky, tak si ide dať lieky, od nás si dá aloe vera gel na ráno, probiotika alebo iné produkty. Takže v podstate je veľmi dôležité, že tie produkty sa míňajú a tým pádom máte zaručený obrad pravidelne. Rovnaká šanca pre každého, to som spomínal, pretože naozaj vôbec tu nezáleží moje manažerky, v podstate začali, keď mali deti malé, mali ich aj niekoľko, 2, 3, 4 a uspeli. V podstate nikto sa ich nepýta, len bežne, keby prišli na nejaký pracovný pohovor a povedali, že majú 3 malé deti, tak asi by ich nikto nejakým spôsobom na nejakú vyššiu pozíciu alebo veľmi ťažko dostal, pretože vie, že tá manželá žena, ale možno, že ich chlap má rôzne povinnosti, samozrejme, keď má tie deti. Žiadne skladovanie, taktiež výhoda, že vy kupujete produkt, ktorý je už dopredu predaný, takže vy ho len premiestňujete, čo je veľmi dôležité. Firma má aj linky, na ktorý ťuknete, posuniete klientovi, klient si nám ťukne, objedná si sám, zaplatí si sám a príde mu to domu a vy máte z neho províziu. Pravidelné kurzy a semináre je veľmi dôležité. Firma ponúka celé množstvo pravidelných, či už je to online vzdelávanie, ale i offline vzdelávanie na rôznych seminároch, ktoré robíme naozaj pravidelne každý mesiac a online semináre každý jeden týždeň. A možnosť medzinárodného pôsobenia, už som spomínal, vy v podstate už aj zajtra, keď chcete, môžete zaregistrovať niekoho v Prahe, v Oslo, v Londýne, kdekoľvek. On bude brať presne tie isté produkty, čo berieme my z rovnakej firmy. To znamená, nie sú žiadne rozdiely v rámci 30 krajín. Všade máme ten istý produkt z jedného závodu, ktorý je v Alene v Nemecku. A v podstate máte medzirozdeľovú províziu okamžite z toho človeka, keď si tam niečo objedná. No a spoločnosť, ako som spomínal, je viac ako 40 rokov na trhu a to je naozaj základ toho, pretože jedna firma zo 100, naozaj podotýkam, jedna firma zo 100 prežije 15 rokov na báze sieťového marketingu. Takže keď vás budú oslovať spoločnosti, ktoré sú tu teraz prvé a nové a vy budete medzi prvými, takže dajte si a buďte veľmi opatrní, pretože ak nemajú 15 rokov, tak šanca, že uspejú a budú mať tých 15 rokov je 1%. A vy by ste si mohli potom pokaziť svoje meno, aj keby ten produkt mohol byť dobrý, ale to meno si môžete pokaziť, pretože tí ľudia jednoducho, keď majú dostávať už konečne provízie, tak firma môže zavrieť. U nás vám to nehrozí, ako hovorím, sme na trhu už viac ako 40 rokov. Máte rôzne možnosti po registrácii, samozrejme. Jedna z nich je ušetriť, to znamená od samého začiatku nakupujete s 35% obchodnou maržou, to znamená máte tie produkty výrazne lacnejšie, kompletne všetky výrazne lacnejšie, každý týždeň máte rôzne ďalšie 20-35% zľavy, plus na to ide ešte tá vaša zľava, ktorú ste získali po registrácii. Niektorí z vás si môžu privyrobiť, to samozrejme záleží od vás, že koľko, tiež som možno na tom začiatku nevidel, že by som sa tým mohol živiť, chcel som si možno privyrobiť, aby som si mohol jedného dňa kúpiť ten pozemok a postaviť ten dom. Postupom času to môže nahradiť príjem zo zamestnania, mne sa to stalo ani nie behom jedného roka, kde som zarábal podstatne viac ako v armáde za jeden rok práce v sieťovom marketingu. No a pre niekoho z vás to môže byť životná príležitosť. Ak ste naozaj niektorí z vás tu už možno unavení zo svojej práce, ak naozaj dávate do svojej práce 8, 10, 12 hodín už niekoľko rokov a možno ten príjem není podľa vašich predstav, ak už dneska viete, že najbližších 5-7 rokov neviete kariérne rásť, že si neviete zdvojnásobiť svoj príjem, tak asi viete potom podľa toho grafu, ako bude vyzerať váš štandard. To znamená, že človek si nejaké tie trvalé príkazy založí a potom, keď ten príjem nejak dramaticky nerastie, tak jeho životná úroveň sa bohužiaľ nemení. Ale ak máte tú chuť a energiu a chcete s tým niečo urobiť, nech sa páči, v sieťovom marketingu sú neobmedzené príjmy, ako som spomínal, mne sa to podarilo. Mám už samozrejme aj nasledovateľov, ktorí vás vedia aj zaškoliť, aj vám to ukázať, aj vysvetliť, aj majú krásne služobné autá, len treba sa ich držať v podstate. Ako som povedal na tom začiatku, máte 35% obchodnú maržu na všetky naše produkty. No a pre krátkosť tohto času alebo komplikáciu vysvetľovania, tak pokiaľ zaregistrujete nejakých ľudí a oni zaregistrujú zase nejakých ľudí a oni ďalších, to znamená, že môže to ísť do akejkoľvek hĺbky, máte v priemere 10% z každého jedného človeka, ktorý je zaregistrovaný pod vami.
A v podstate je to v priemere, to znamená, môže to byť od 6, ale až po 21. Čiže keď to tak spriemerujem a máte v sieti, ja neviem, 100 ľudí a objednajú si nejaké produkty, tak v priemere z každého jej objednávky budete mať 10%. Na stránke vidíte presne, kto si koľko objednal, čo si objednal a potom si viete jednoducho vypočítať svoju províziu. Firma ponúka za istých okolností aj rôzne garantované príjmy, pokiaľ sa troška na začiatku pohnete a nebudete len skúšať produkty, ako sa povie, a v priebehu 3 mesiacov sa vám podarí určitý obrad, tak môžete získať tzv. Garantovaný príjem, ročný príjem, ktorý máme od 250, potom je 500, 1000, 2000, 2000, 3000 a aj 5000. V podstate za istých okolností je to bez DPH, čiže z DPH je to ešte o niečo viacej. No a k tomu je možnosť získať rôznych služobných aut od určitých obratov, ktoré môžete využívať na svoje aj súkromné, aj rodinné, aj v podstate firemné účely. Že to funguje, samozrejme, ja ten obchod robím 18 rokov a môžem povedať, že vo svojom týme mám dneska možno okolo 70 rôznych automobilov. Nejde o tie autá, ide o to, že v podstate tí ľudia v podstate majú za sebou nejaký obrad, živia sa tým a oni tie autá menia každé 2 roky, preto vždycky na tých fotkách mám neadekvátne alebo neaktuálne autá, pretože tí ľudia si ich každé 2 až 3 roky menia. K tomu samozrejme každý získava každý rok organizačný manažer, pokiaľ si splní určité veci, rôznu dovolenku. Ja sa priznám, som už bol asi na 7 či 8 dovolenkách od LR, čiže každý rok je tam luxusná, naozaj krásna dovolenka s pozitívnymi ľuďmi, ak si ten človek naozaj plní ten obrad a zaslúži si to. Tá kariéra u nás je naozaj, dá sa povedať, veľmi široká. Začíname, ako som povedal, s 35% obchodnou maržou, potom je junior manažér, tímový manažér, organizačný manažér, tam to už trošku začína, kde ten príjem je zhruba 20 až 45 tisíc ročne. To už je väčšinou na trvalý pracovný pomer, ako môžem povedať. No a potom je bronzový, strieborný, zlatý. Ja som platinový aktuálne, ako som sa tam aj predstavoval, takže tiež mám pred sebou ešte možno 3 pozície, na ktoré by som sa mohol reálne niekedy dohľadnej budúcnosti dostať, priateľia. Každý rok získavame taktiež aj 13. platy, ak ste o tom počuli, a ja som spomínal, že sú tam 13. platy, to znamená zase za splnenie určitých podmienok získavate potom 1% až 2,5% z celoročného obratu a kolega odo mňa mal 8226 eur, pán Krejnus, a ja som mal za minulý rok 90 289 eur. Podotýkam, to je 13. plat mimo mesačných bonusov, ktoré tu ľudia každý mesiac získavajú. Ako začať? Je to jednoduché. Potrebujete si vyskúšať nejaké produkty a získať v nich dôveru, samozrejme. Niekto tú dôveru získa skôr, niekomu to trvá dlhšie. Investovať samozrejme do tých produktov, to znamená nie je to, že darujem firme 250 eur, aby som mohol začať, ale že si vyskúšam, kúpim nejaké tie produkty, aby som ich potom mohol doporučovať ďalej, lebo tí ľudia sa budú pýtať samozrejme. Potom postupovať podľa inštrukcií sponzora, priateľa. To je veľmi dôležité, pretože pokiaľ človek nepočúva toho svojho sponzora, pokiaľ naozaj ide si svojou cestou a je tvrdohlavý, tak potom to ide veľmi ťažko. Ja dneska viem naozaj ten sieťový marketing porovnať možno alebo prirovnať k takému polmaratónu. To znamená, že človek, hoci ktorý dneska neodbehne nejakých 21 kilometrov, ale pokiaľ by začal pravidelne trénovať a tak ďalej, tak si dovolím povedať, že veľká väčšina z vás by to za nejaký čas zvládla. Dôležité je ale odštartovať, to znamená zaregistrovať sa, vyskúšať si nejaké tie produkty, potom samozrejme osloviť tých prvých ľudí. Na tom začiatku je to vždy také trošku náročnejšie, preto je tu sponzor, ktorý vám s tým pomôže. Potom je tu troška aj beh cez prekážky, pretože zrazu trošku siahate na svoj voľný čas a nemusí to korešpondovať vždycky úplne s rodinou, môžu tam nejaké malinké trénice byť, ale každý, kto chce nejaký úspech, tak si tým jednoducho prešiel. Preskočí prekážku, ide ďalej. Každý vo svojej kariére bol vždycky možno raz, dvakrát na pokraji toho, že by skončil. Sú to aj športovci pri rôznych zraneniach, sú to aj podnikatelia, ktorí aj niekoľkokrát zbankrotujú predtým, než sa im to posledné podnikanie, ako sa povie, podarí. A je to aj veľa, že budete mať niekedy možno chuť sa na to celé, ako sa povie, vykašľať, ale potom príde sponzor, jednoducho chytí vás, pohľadká vás, hej, a nakopne vás a vy idete ďalej jednoducho. Dobehnete do cieľa, športovec, keď dobehne do cieľa, tak získa nejaké trofeje, nejaký pohár, možno nejaké peniaze symbolické. A u nás, keď dobehnete veľa kariére, to znamená, že nájdete 4 kľúčových ľudí, 4 ľudí, ktorí dokážu urobiť obrat viac ako 10 000, alebo teda nie 10 000, ale viac ako 6 000 eur,
Tak potom v podstate, ak takých štyroch nájdete, tak máte váš mesačný príjem na 7 000 eur, priateľa. A to je veľmi dôležité a kľúčové, nájsť len štyroch ľudí, ktorí jednoducho chcú robiť tento obchod takisto, ako chcete robiť vy. A potom máte naozaj minimálne 7 000 eur a to je naozaj veľmi zaujímavý peniaz. Ja osobne sa priznám, mne sa to podarilo v podstate za 5 rokov nájsť takých štyroch ľudí, dneska ich mám 10, takže podstatne ten príjem je vyšší. Ja som absolvoval vojenskú akadémiu, bol som tam 5 rokov, bolo mi tam dobre. Keď som skončil, dostal som 1 000 eur nástupný plat, priateľa. A potom samozrejme som absolvoval druhú akadémiu, toto bol môj mentor, volal sa Aleš Buksa v tom čase. Chodil som každý mesiac na porady a učil som sa a v podstate za 5 rokov spolupráce s LR, za prvých 5 rokov som zarábal viac ako 7 000 eur, neskôr to bolo 12 a platinový má viac ako 25 000 eur mesačne, priateľa. Takže naozaj, pokiaľ človek chce, tak naozaj sa dá. Samozrejme je to len ale na ňom. Potom človek získa peniaze, ale aj čas na rodinu, pretože naozaj, keď už má pod sebou ľudia, ktorí vedia, čo chcú, tak potom je to už len a len na ňom. V podstate dokáže si ten život užiť. Pokiaľ tie produkty bere dlhé roky, tak je samozrejme aj zdravší, krajší a celé to dáva, priateľa, zmysel. Nezabudnite, cesta dlhá 1000 míľ začína prvým krokom, takže treba len jednoducho začať a ísť a po ceste jednoducho človek príde na nejaké tie prekážky, ktoré neskôr prejde, obíde, pomôže mu sponzor a jednoducho ten človek ide ďalej. Úspech je 1000-násobný čin. Priatelia, nezastavujte sa, keď ste unavení, zastavte sa, keď skončíte, keď dobehnete do cieľa, keď získate tie 4,20 jednotky, vtedy sa to naozaj všetko zmení. A v podstate vtedy môžem povedať, že už naozaj ten človek môže povedať, že to zvládol, dokáže si veľkú časť peňazí odložiť a investovať, priateľia. Ak sa vám ten štartovací seminár páčil, budem veľmi rád, ak mi to komentujete, ak mi naozaj napíšete, pozrel som si a dajte mi tam 3 jednotky do komentára, budem vedieť, že ste sa dostali až do konca. Vidíte, nakoniec ani toľko netrval, takže budem naozaj veľmi rád. No a samozrejme, pokiaľ máte chuť sa zaregistrovať a vyskúšate tento obchod, tak kontaktujte svojho sponzora alebo človeka, ktorý vám tento link poslal. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce. Dovidenia.